Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Toldová a mojim hosťom je predseda Trnavského samosprávneho kraja a člen predsedníctva Olano Jozef Vyskupič. Vítajte v redakcii. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Vyskupič, volajú vám známi, aby ste im vybavili termín na očkovanie? Známi nie, lebo ma poznajú, ale volá veľa ľudí, aby sme... Volá, píše, mailuje, aby sme... Niektorí oprávne, niektorí menej, aby sme im teda pomohli s vybavením termínu na očkovanie. Čo na to hovoríte, keď vám zavolá spolužiak zo školy? Taký by nevolal, lebo vie, že by som asi položil, ale budem sa venovať aj tým, že ktorí volajú oprávnene a tam hľadáme nejaký spôsob. Spravili sme čakáren TTSK pre diagnózia ľudí, ktorí to jednoducho potrebujú, zmysle vyhlášky. Ak sú to takí, ktorí reprezentujú nejakú skupinu, na ktorú nejaké vládne alebo regionálne opatrenie zabudlo, tak je to fajn. Ak je to čistá protekcia, tak tam je ťažké vyhovieť a to nerobíme. A potom je ešte taká medziskupina a ja ju musím teda označiť, pretože prvýkrát som sa s medializovanou otázkou, že či sa niekto mohol predbehnúť, stretol asi po druhom očkovacom víkende. A musím konštatovať, že áno, mohol, pretože od začiatku nás trápila jedna vec, že množstvo vytvorené kapacity očkovania ďaleko presahovali čísla, ktoré nám reálne do očkovacích centier prichádzali. Nie z dôvodu nezáujmu, ale z rôznych iných administratívno-obštručných systémov. A potom... Spýtam sa ešte na to. A potom tam boli... Ale tá skupina ľudí... Chcem zostať ešte pri tých protekčných ľuďoch. Keby župan chcel, vie to vybaviť? Áno. Ako? A musím dokončiť tú pointu, pretože my sme potrebovali naplniť tie očkovacie kapacity a tým pádom sme dostali možnosť, že ak chýba 200-300 ľudí, tak jednoducho môže sa určiť nejaká skupina, ktorá prichádza a bude vo väčšom a masovom meritku zaočkovaná. No a tým pádom je rozhodovacia právomoc posunutá na úroveň prevádzkarov očkovacích centier. Chodili okolo vakcinačných centier ľudia a chceli sa dať náhodou zaočkovať, ak by zvýšila vakcína? Áno, to sa stávalo. Bol to taká urban legenda, že proste zostáva pri konci očkovacích dní veľké množstvo, môže zostať veľké množstvo vakcín. Reálne, ak máte tu, myslím, že to bolo výolka, tá nádobka. A je ich tam 12 a ak posledný človek, ktorý bol zaočkovaný, bol 12, to znamená, že otvorila sa nová, tak v teoretické rovine mohlo 11 zostať pri AstraZeneca. Pri Pfizeri je to, že 5, ktoré môžu najviac zostať a zväčša 3, 4, 5 tých vakcín mohlo zostať, ale z toho tá urbán legenda vyrobila to, že niekedy sa vytvorila 20-25 člená skupinka pred očkovacím centrom a sa domáhali týchto 3, 4, 5 vakcín. Zväčša toto ale inak nerozhodoval, že župan. Myslím si, že sa vysporiadali s tým vo vakcinačnom centre. Primárne tam prichádzali do úvahy ľudia, ktorí v tom vakcinačnom centre vtedy pracovali. Čiže nemohol sa stať, že som išla náhodou okolo a dostala som vakcínu? Keby ste akože prechádzali okolo, tak nie, aj keď viem, že v niektorých regiónoch áno, dokonca boli tak pozývaní. Ale ak ste mala vyslovene záujem a nepatrili ste do vekovej skupiny a počkali ste hodinu predtým, než je ukončený očkovací deň a bol tam reálny teda ten zostatok, tak sa mohlo stať, že vás pustili do očkovacieho centra. A nie však celkom u nás, lebo ja som sa snažil tomuto zabrániť, lebo tam vznikali zbytočné hádky na schodoch pred očkovacím centrom. A takže chcel som vedieť aj do poslednej vakcíny, aby tí ľudia napríklad že dopredu vedeli a boli z nejakého typu zoznamu pozvaní. Ľudia sa bili na schodoch o vakcínu?
Áno, dokonca som zažil, bol mi to prerozprávané, ale bol som v tom vakcinačnom centre a ten príbeh znel tak, že poviem mi o povolania, advokát, daňový úradník a dve pani učiteľky. A teda vyzeralo to tak, že pravidlo ladies first, čo výrazne nefungovalo, lebo tak rýchlo, ako sa páni dostali donútra, tak dámy zostali vtedy bez vakcín. Hovorili ste, že ste vyrobili nejaký zoznam náhradníkov a teda, že chcete mať prehľad do poslednej vakcíny, komu sa píchne. Čo sú to za ľudia? My sme dostali také povolenie na základe vyhlášky, čiže dlhodobo tu funguje, že ľudia, ktorí sú ťažko zdravotne postihnutí alebo trpia ťažkými alebo stredne ťažkými závažnými ochoreniami, alebo to bola tzv. Štvrtá, to už má taký termín, že štvorkoví ľudia, to boli tí, ktorí v predchádzajúcich obdobiach boli ako keby protežované povolania, čiže niekto z kritickej infraštruktúry, hasič, policajt, zdravotník, človek z momky, to je taká solo skupina, alebo učitelia, ktorí sa v predchádzajúcich týždňoch nemohli zaočkovať, alebo sprevádzajúca osoba, to bola tuším, že 4Ačka, že mohli sa nielen tak voľne nahlasovať, že sa vyskytne pred očkovacím centrom, lebo je tam predsa len management tej vakcíny, že my musíme, toto, čo my sa bavíme, sú také, že percentuálne možné zostatky, ale to gro by malo byť podchytené, aj bolo podchytené, a teda vypracovával sa zoznam pod... Ja viem o troch regiónoch, ktoré to robili, Trnavský, Banskobystrický a Prešovský, čiže čakaren.tt.sk je ten, ktorý používame v Trnave. Viem, v Bystrickom sa volal náhradníci.sk, kde sa jednoducho prihlásili a podľa tejto vyhlášky sa tam mohli ľudia hlásiť. Boli to ľudia, ktorí podliezali vtedy vysokoplatné kritérium jediné veku, čiže oni nemuseli spĺňať to vekové kritérium, ale kontrolovali sa buď tie typy diagnóz, alebo príslušnosť tej sociálnej alebo pracovnej skupine, alebo museli vlastniť ten preukaz ťažko zdravotne postihnutej osoby. Ešte k tým bitkám a k tej nespokojnosti ľudí. Písala som teraz vlastne tému o tom, ako župy zorganizovali to očkovanie. Hovorili sme spolu o tom a povedali ste mi, že sa vám sťažovali dokonca občania, že ste zorganizovali v blízkosti ich bývania veľkokapacitné očkovacie centrum. Čo ste odpísali na takú sťažnosť? Ona je teraz v riešení. Ja premyšľal som, že budem... Toto sa týka iba špecificky Trnavy. Čiže tam niekomu prekáža, že veľa ľudí je v blízkosti jeho bydliska? Áno. Bolo to nazvané slovami agresívne zasiahnutie do komfortu bývania. To si z toho listu pamätám. Budem sa snažiť sformulovať nasledujúcu odpoveď. Jednoducho sme tu potrebovali veľmi rýchlo, účinne, efektívne a bezpečne zorganizovať jednu z najväčších humanitárnych akcií, ktoré máme, to je veľkokapacitné očkovanie. V čase, kedy sa o tom rozmýšľalo, sme kdesi v strede januára, sme riešili niekoľko zadaní a jedna z vecí bola aj dôvera obyvateľstva. A myslím si, že aj blízko z nemocničného areálu, v Trnave je to de facto cez ulicu, stredná zdravotnícka škola je aj genius loci, aj samotná inštitúcia má vyššiu dôveru, ako keby sme boli na nejakom rozvoji vidieka alebo v nejakej inej. Boli sme s týmto jedni z prvých. Potrebovali sme aj personál, na ktorý sa dá spoľahnúť, keďže samotní pedagógovia zdravotníckych škôl sú predsa len bližšie k zdravotníctvu a vôbec vychovávajú zdravotnícky personál. Zároveň aj beh vakcinačného centra u nás zabezpečujú ako keby študentky a študáci zdravotníckych odborov. Takže toto bolo všetko v rámci tých úvah a preto u nás v Trnavskom kraji padlo rozhodnutie, že to bude na troch zdravotníckych školách, ktoré v Trnavskom kraji máme, a to je Skalica, Trnava a Dunajská Streda. No a Trnavská sa nachádza tak v jednej štvrti, je tam základná škola, je tam naša stredná zdravotnícka škola, veľký objekt. A tým, že očkovacia kapacita z pôvodných zamýšľaných ľudí 500 až 1000 vieme urobiť za deň až 2400, tak je tak vysoká, že sa chcem
alebo poprosiť chcem ľudí, ktorí vlastne bývajú v okolí, že ešte pár týždňov, pár víkendov sa tam jednoducho pri očkovaní a preočkovaní budeme stretávať, ale neorganizujem tam ani futbalový zápas, ani jarmok, ani festival, kde by bol prioritný moment, čo s parkovaním a čo s logistikou, tu na jednoducho... A nie je to zábava? No, zábava to nie je. Ja asi vidíte, že som dosť unavený. Práve teraz idem zo stretnutia s viac ako 50 starostov z Dunajsko-Stredského okresu, pretože pokračujeme s ďalšou službou obyvateľstva, to je mobilné očkovanie, čiže potrebujeme sa po dohode so zdravotníckymi poisťovňami, so všeobecnými lekármi dohodnúť aj so starostami a tak ďalej. Čiže to očkovanie prechádza rôznymi fázami. Ja som si ich nazval, alebo na kraji voláme nie očkovacia stratégia, ale očkovací plán. Pilotná fáza, to sme za týmto bolo 10 týždňov, potom masívna, to teraz zažívame. Potom bude útlmová, tá nás bude čakať a potom bude, dúfam, že ambulantná, čiže sa dostane do očkovania tam, kde primárne patrí a to je iba do nemocníc a do ambulancií a ambulantných lekárov. Košický župan mi povedal, že sa mu stalo, že mu NCZI slúbilo poslať 2000 ľudí na očkovanie. Poslali mu len 1000, z ktorých prišlo 200. Stalo sa vám niečo podobné? A čo v takej situácii? Nám sa stalo nie až takto, alebo možno, že pomerovo by to bolo, že 2200 zamýšľaných sme mali 550. A to súvisí s tou úplne prvou otázkou, že či vie župan rozhodnúť, kto sa očkovať pôjde. Kvôli tomuto áno, pretože ak máte využiť očkovaciu kapacitu, zamýšľali ste 2400 a poslali vám 500, tak ste museli nájsť niekoho, nejakú zložku. My sme to v Trnave riešili, že boli oslovené zložky záchrany zborov a podobne, aby sme sa priblížili tej očkovacej kapacite, ale toto sú ako keby čísla zo začiatku. To znamená tie prvé 4 týždne predtým, než vôbec nejaká čakáreň, virtuálna čakáreň začala fungovať. Teraz už sa to nemôže stať? Teraz vieme, že dopredu to sme dlhodobo chceli, aby sme sa nešokovali vždy v piatok o polnoci. A o 8. otvárame očkovacie centrum a dozvieme sa, či budú vakcíny, či budú ľudia. A či bude mať kto očkovať a podobne. Čiže my sme postupne vytvorili systém, s ktorým sme dosť veľa tých procesných vecí držali v rukách, ale jedna stále sa nám nedostala, ani dodnes deň ju celkom pevne nedržíme v rukách a to je to, že kto vlastne sa príde očkovať. To je tá často skloňovaná čakáreň virtuálna. A myslím si, že teraz sa to môže stať, ale budeme to vedieť skôr. A tým pádom sa dá vôbec plánovať, či to očkovacie centrum otvárať, neotvárať, či tam zazmluvovať lekárov, ktorí tam potom môžu iba sedieť. Kedy to budete vedieť? Tento týždeň napríklad? Tento týždeň my už vieme. Tým, že sa otvorilo... Čo už majú posledné SMS-ky tí ľudia? V ďalšom kroku, ktorú sme žiadali ako župy, že aby nie, že sa začali očkovať skôr mladšie ročníky, ale aby sa čakáren pustila do 18. roku veku kvôli tomu, aby sa dal proces narastajúcich očkovacích centier lepšie manažovať. Vysvetlím. Ak ja viem, že mám v rámci regiónu pre nejaké očkovacie centrum týždeň, 2-3 dopredu, že viem, že viem zaočkovať 10 000 preočkovať, 10 000 novo zaočkovaných, to je 20 000 očkovacia kapacita. A viem, že v čakárni mám 70 000 ľudí, tak viem, čo robím nasledujúcich 7 týždňov alebo cez víkendy, lebo viem, že ich mám na plnú kapacitu plánovať. Ak to ale neviem ešte v piatok, tak potom sa mi môže stať, že otvorím očkovacie centrum a z predpokladaných 1000 príde 200. Toto už je vyriešené. Čo na teraz vyriešené nie je, ja napríklad dnes deň neviem, či bude dosť vakcíny AstraZeneca na preočkovanie. Ak to tak bude, na teraz vieme iba číslo, že 220 000 by malo prísť, čo by malo stačiť. Spýtam sa ešte na AstraZeneca. Chcem zostať ešte napríklad pri tomto víkende. Čiže už dostali ľudia SMS-ky, ktorí pôjdu do Trnavského kraja? Mali by ich dostávať do 48 hodín. Čiže ešte nemuseli? Budete očkovať aj piatky, pondelky? Alebo len soboty, nedele? My nad tým uvažujeme. Záleží od kapacít vlastne ambulantného sektora. To znamená, že... Či bude dosť lekárov?
Takto. Ambulantný sektor podľa mňa má cez pracovné dni a to aj robí ordinuje vo svojich ordináciách. My sme doplnkovým nástrojom na očkovanie. Nemocnice a polikliniky zaočkovali takmer 80% všetkých vakcín, ktoré boli podané. Samosprávne kraje sú teda logicky zodpovedný za 20, 22%, 78 a 22 boli, myslím, že minulý týždeň čísla. Doplnkové znamená to, že ambulantný sektor pomáha tomu nemocničnému personálu zvládnuť veľkokapacitné očkovanie. A ak bude potreba, tak budeme hľadať aj nástroj, aby sme očkovali cez pracovné dni. My sme išli skôr cestou, že ich bude viacej tých očkovacích centier. A ten víkend má ešte jednu výhodu, lebo sa nám deje tá turistika. Očkovacia to znamená, že niekde sa zvyšuje ako keby pohyb obyvateľov a podobne. Tak sa spýtam, inak otvoríte cez víkend ešte nejaké iné miesto? Plánujeme otvoriť Piešťany. Ale ešte to nie je isté. Myslím, na tie informácie, čo mám dnes, bolo obliadnuté mesto. Plánujeme otvoriť aj Trnavu, ešte jednu v hale. Tam je dokonca podpísaná zmluva. To znamená, ak bude potvrdené dostatočné množstvo vakcín, otvárame ďalšie centra. Funguje podľa vás NCZI dobre? Lebo väčšina županov mi na túto inštitúciu nadávala. Nechcem byť akože nejaký unanimistický, že všetci, ale ja to musím normálne potvrdiť, reálne nie, nefunguje dobre. A má to asi objektívne príčiny, prečo sa to tak deje. Ten systém sa nepreberá v dobrej kondícii a ani nevydáva do dnes deň a nevydáva dobré výsledky. Pre mňa je mnoho nepochopiteľných dejov, ktoré sa udiali už, keď my sme priamo prichádzali do styku. Pred nami nadávali na fungujúci alebo nefungujúci systém, než sa to vyladilo aj pri prihlasovaní sa na testovanie. Takže dúfam, že je čas, že tento, ja to volám, že databázový systém, pre mňa je záhada, poviem to všeobecne, ako je možné, že ak máme ambíciu pozvať ľudí na očkovanie, nevyužijeme iné nástroje, že nejakú inú štatistiku použijeme, buď zo sociálnej poisťovne, alebo zo zdravotníckych poisťovní a podobne. Čiže ideme takýmto nie veľmi, podľa mňa, že procesom svedčiacim 21. storočiu, že od ľudí chceme, že vyplňte ešte nejaké formuláre, napriek tomu, že štát od vás vie na viacerých miestach všetky údaje, ktoré pre výkon vakcinácie potrebuje. A napriek tomu sa nám stane, že padne ten systém, alebo ho vyrobia tak, že sa tam neviete prihlásiť. Lebo keď sa to kdesi vo februári malo spustiť, tak mala byť jednoznačná informácia, že tuná, keď si sadnem za počítač a obetujem štátu svoj čas, lebo zazodu mňa chce nejaký tým informácie, tak ja to teda spravím ako občan, ale keď už to robím a to vyplním, tak som zaradený do virtuálnej čakárne. V nej sa v zásade dobre čaká, lebo to znamená, že je vyplnený ten formulár a niekde ten môj údaj proste putuje a v čase mohol štát každý týždeň poslať SMS-ku, že sa ten čas očkovania blíži alebo aký je vývoj epidemiologickej situácie niečo, lebo by vedel, že robí s tou entitou obyvateľstva, ktorá je presvedčená, že sa dá zaočkovať, vedel by aj ten základný údaj, koľko ľudí vôbec je ochotných a my zase samosprávne kraje by sme vedeli robiť lepší ten management občana, lebo by sme vedeli, že v Trnavskom kraji je toľko to ľudí v rôznych vekových kategóriách, ktorí by sa chceli zaočkovať, vieme to, vieme všetko. Prečo to nikto neurobil? Minister zdravotníctva bol z Olano. Vy ste novinárka, pýtajte sa tí, ktorí sú. Vy ste člen predsedníctva Olano, hovorili ste s Marekom Krajčím, že toto treba riešiť. Ja už tam raz a navždy a exkluzívne to poviem, akože otreskávajú mi to o hlavu krížom krážom, hocičo predsedníctvo Olano v tejto situácii je irrelevantné, pretože som takúto debatu a na tomto type orgánu nikdy neabsolvoval, takže prečo? Nemám. Ten orgán nefunguje? Ja si myslím, že funguje asi na centrálnej úrovni, ale predsedníctvo Olano nezasada tak často, aby riešil tieto parciálne veci. A nemali ste ambíciu hovoriť napríklad s Marekom Krajčím, aby s tým niečo robil? To je tiež nominant Olano. My keď sme toto riešili, tak preto to bol určený pán Hlbocký. Podľa mňa napriek všetkému, čo sa pán hovorí... Pán Hlbocký je kto? To bol v GTS-u. Čiže fungoval na ministerstve zdravotníctva ako človek, ktorý bol reálne poverený na to, aby komunikoval s nami. Obehol
kraje proste snažil sa tú situáciu riešiť. Tú otázku som kladol niekoľkokrát, prečo nám nefunguje ten databázový systém, akým spôsobom bude robený manažment vakcín. Ja som si to sám vnútorne nazval, že manažment občana je veľmi dôležitý, to znamená, akým spôsobom čakajú v radách, dalo sa výrazne predchádzať tomu, čo sa dialo tu na Ružinove, to sa taký symbol odrazu veľké množstvo ľudí na jednu. Vy ste sa ma pýtali na košický príbeh. 1000 ľudí prišlo 200. My sme mali v piatok večer raz inú situáciu. My sme mali pozvaný overbook, sa to nazvali vnútorne. My sme si všimli na kraji, že máme namiesto 2400 ľudí pozvaných 3200. A na prvú hodinu 1600 a na druhú hodinu 1600. Ak si to voľne predstavíte s dvojmetrovými odstupmi 1600 ľudí na jednu hodinu pri kapacite očkovania 240, tak to je celkom slušná niekoľko kilometrov rada. To sa ako mohlo stať? To sa ja dodnes deň pýtam a dúfam, že bude čas. Ja to zbieram tie informácie jednoducho, že budem sa môcť procesne opýtať, že viem, že sa malo konať rýchlo, efektívne, potrebovali sme dosiahnuť výsledky, ale toto sú tak fatálne chyby, ktoré ak by v procese zložky, ktoré s tým nemajú nič spoločné, ja som súčasť samosprávy, ja mám tú službu, ja som adresa tej služby, ktorú mám len ďalej do územia doručiť. V mnohom, v celé krízové riadenie, odtedy ako celá pandemická kríza začala ešte za predchádzajúcej vlády a jej vývoj, sme spĺňali tak vysoko manažerské zadania v krízovom riadení, ktoré nikto od obcí, miest a krajov predtým neočakával. Áno, reálne v území sme naplnili potenciál krízového riadenia, pretože cítime toho občana, lebo sme mu prirodzene blízko. Nechcem to teraz do nejakých flosku zabalovať, ale tam jednoducho, ak sa vám niekto ozve, tak my musíme reagovať. My sme tí prví, ktorí prichádzajú s tými očkovať, teraz napríklad s tými ľuďmi, ktorí očkovať do kontaktu. Ak sa vám vytvorí 100-metrová rada pred očkovacím centrom, tak to považujete za zlyhanie, za ktoré síce nemôžete, lebo jednoducho niekto vám na miesto 240 ľudí na hodinu, ktorý keď rozdelíte deleno 64 na minútu a keď vám tam pošle 37 ľudí, tak vám nastáva problém, ktorý nemusí byť. Vy už teraz viete, či budete mať na víkend dosť vakcín, alebo koľko vakcín budete mať? Už máte tú informáciu? Áno, mali by sme ju mať vždy, podľa mojich informácií. Už teraz to ide ako keby s týždňovým predstihom. Respektíve myslím, že v útorok, musel by som to overiť, aby som nezavádzal, ale myslím si, že posledné 2-3 týždne sme ako keby nahlásili to množstvo, ktoré by sme boli schopní zaočkovať. Ideme už ale do procesu. Po tých 10 týždňoch, kedy my preočkovame ľudí, ktorých sme pôvodne očkovali prvýkrát. AstraZeneca. A začíname už ísť do tých pôvodných 10-tisícových čísel. Čiže minulý víkend to bolo na preočkovanie iba 2360. My sme boli jedna z prvých žup, čo začala vôbec očkovať. Čiže sme preočkovali to, čo sme mali vtedy iba v Trnave. Zväčša to bola, že tisícka sobota, tisícka nedela. Teraz idete očkovať. Je to dôležitá očkovať. Informácia. Čiže potrebujem teraz mať informáciu, či bude dosť Astry. No, to som ideme sa chcel spýtať, že či bude dosť Astry. A teraz ja disponujem informáciu, že na preočkovanie tento víkend, ktorý bude Astrou, sú vakcíny. A teda my už očkujeme aj Pfizerom. Rozdelené to prvú je dávku zatiaľ už asi Astrou nedávate. Nie, hovorím, že Astra je zatiaľ na teraz iba na preočkovanie a dúfam, že jej bude dosť. A Pfizera máme na tých novoočkovacích zadaním Trnavského a myslím, že aj iných krajov je udržať množstvo prvozaočkovaných na takom istom čísle, ako keď sme začínali preočkovávať. Nehrozí, že nebude dosť AstraZeneca pre tú druhú dávku? Myslím, že som vám odpovedal na to, že ja mám na teraz informáciu, že malo by jej byť 220 tisíc ich prísť. Myslím, že tento mesiac by malo stačiť. Ale je to vždy tak neisté, nie? Že či príde ono dosť. Je toto je najhoršie, že ja si osobne myslím, že ak by som do toho mohol vstupovať tak, že rozhodol som sa očkovať vakcínou na prvú dávku, tak neviem, môžete to nazvať nejaký taký, že incitný management, ale môj náhľad by bol, že keď viem, že v prvou dávkou očkujem prvý týždeň a v 10. týždeň musím preočkovať, tak
si ju odložím. Čiže človek, lebo to je operátor. A štát si ju neodložil? Ja si myslím, že teda... Nie, ak je vaša sila sa dopátrať, že ti to tak je, tak ja sa to veľmi rád dozviem, aby sme vedeli, že či budeme môcť AstraZeneca preočkovať, alebo budeme robiť nejaký ten nemecký model, kde viem, že rozhodli v Nemecku, že druhú dávku, možno z rovnakých dôvodov, nemám tú situáciu tak načítanú, že rozhodli, že sa pôvodne vektorová vakcína AstraZeneca môže preočkovať aj vakcínou mRNA, myslím, že Pfizer sa rozhodli. Myslíte, že to hrozí aj u nás? Vy stále chcete, aby ja som špekuloval, ja nemám tie informácie. Ja potrebujem vedieť, či množstvo vakcín, ktoré potrebujem na preočkovanie, bude dodané na týždeň. Na teraz mám správu, že ďalší týždeň áno. A chcem dúfať, a to je... Ja sa na to budem pýtať, ale ja mám na teraz informácie vždycky aj pri iných vakcínach, ako keby týždeň vopred iba. Čiže ja by som bol veľmi rád, keby sme vedeli. Mňa celkom potešila informácia, keď som sa dozvedel, že príde Pfizer v množstve 2,2 milióna do konca júna. A teraz si viete predstaviť, že ten typ managementu je už úplne iný, keď viem, čo môžem očakávať. To bola asi pred týždňom informácia na konci apríla, cez maj a cez jún. Tým pádom viem, ako mám plánovať očkovacie kapacity, tým pádom viem, aká asi tá vakcína bude, viem, že je teda že sa musí podávať dvakrát a podobne. A nie celkom je komfortné aj pri manažmente už vnútri v území robiť s tým, že máte informácie iba z týždňa na týždeň. Čiže akákoľvek dlhodobejšia informácia, či z čakárne, či množstvo vakcín, či aký typ vakcíny a či mám napríklad dostatok vakcín na preočkovanie, je pre nás dôležité, lebo vieme si to ad jedna plánovať a dva aj verejnosť ukludniť a informovať o tom, že nie je žiadny problém, lebo toto jednoducho bude musieť nejaká odborná komisia následne riešiť. Pri tom prieskume jednotlivých žúb z vašej župy vzýšla taká informácia, že u vás sú najlepšie platení lekári z toho poplatku štátu, respektíve poisťovní 7,50 za jednu vakcínu alebo za jeden vpich. U vás ide najvyššia suma lekárom a teda v Trnave lekár môže zarobiť za ten deň aj 600 eur, kým v iných krajoch sú platení od hodiny a je to napríklad 300 eur. Mali ste niekedy problém zohnať lekárov na očkovanie a potom, čo táto informácia je možno verejnejšia, nejak sa zmenil ten záujem? Problém pri behu troch vakcinačných centier sme nemali, ale tým, že chceme udržať kapacitu prvozaočkovaných aj v čase, keď budeme preočkovávať, tak tam sme narazili na limity trošička. Že by sme potrebovali v niektorých regiónoch proste vyššiu ochotu lekárskeho aj sesterského stavu, ale nemyslím si, že to je nejaké kritické. My sme sa v Trnave rozhodli, ja to tu mám aj poznačené, to zacitujem, že peniaze zo zdravotného poistenia z nášho náhľadu idú na to, na čo boli určené, a to je zabezpečenie zdravotnej starostlivosti. Čiže ale museli ste o tom presvedčiť toho zdravotného poskytovateľa, čo vo vašom prípade bola Mestská poliklinika Hlohovec. Oni nechceli na tom zarobiť viac? Ja som nebol úplne účastný. Ja som strážil presne toto moto. Zdravotnícky personál má byť zaplatený za zdravotnícky výkon. To znamená, ochotný, očkujúci, ambulantný lekár, ktorý cez pracovné dni ordinuje vo svojej ordinácii a potom sa zobere v sobotu a v nedeľu na 13-hodinovú smenu a očkuje 10 hodín priamo. A teda nejaký ten čas príchod, odchod, príprava a podobne. Čiže sme to rozdelili takým spôsobom, ak bolo 5 eur a následne teda 7,50 za ten vpich, aby mal lekár z tej sumy, čiže zdravotný poskytovateľ, ak jedno poviem, euro, myslím, poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, 2/3 lekár, 1/3 sestra. Toto je tak nastavené u nás. Ja som si čísla, ktoré ste vyzistili, prečítal vo vašom článku. Čiže do tohoto, ja som tú komparáciu nerobil, je to skôr asi novinárska. Môžeme sa o tom porozprávať, ma to aj zaujíma na SK8, lebo to je také združenie všetkých samosprávnych krajov. Ja som Adam aj povedal na jednu vec, vy ste tak napísali, to vyzeralo také
ako keby som mal nejaký názor na príbeh, alebo teda spôsob, ktorý si zvolili v Bystrici, že nekomentujem, ja som iba na to nemal názor. Akože ja som to nechal, že to dám bez komentára, nechcem sa porovnávať, som to, ja neviem, tie primárne úvahy. Sprostredkovali ste mi jednu počas toho rozhovoru, že z Košíc, tej som aj rozumel, pretože my sme sa zaoberali situáciou rýchleho vytvorenia vakcinačných kapacít v čase. A vtedy neboli všetci takí ochotní. Nikto nevedel, čo vlastne. Mali sme to robiť v telocvičniach. Jednoducho neexistoval. My sme sa teda podujali na jeden typ pilotného očkovania. Dobre. Rozhodli sme sa, že stredné školy a tak ďalej. Rozumiem. V každom prípade... A boli sme presvedčení, to je len pointa k tomuto, že boli sme presvedčení, že naozaj majú peniaze zo zdravotného poisťovňa kryť ten zdravotnícky výkon a hľadali sme zdroje, ako zabezpečiť tie vakcinačné sestra z tej materiálnej stránky, počítače, siete. V každom prípade tie týždne toho očkovania aj prípravy na to ukázali, ako ten štát to nezvládal. Ľudia boli každú chvíľu nahnevaní, buď sa nevedeli prihlásiť, alebo teraz čakajú na termín, aj staršie ročníky. Komunikujete s bratrancom Igorom Matovičom? Juj, vy ste celoplošné médium a teraz, ja mám pocit, že som inak dlhý čas takýto rozhovor nedával. A minimálne. Prečo? To ja neviem, ako to, že to fungovanie, viem, že vy ste to už dneska aj dvakrát povedali, člen predsedníctva, ja neviem, budem sa musieť pýtať na to, mal som rozhovor predtým v inom denníku, kde som hovoril, že mám obrovské množstvo otázok na vedenie hnutia a ja som ich doteraz nemal možnosť položiť. A prečo, neviem, či sú... Či nastane čas, kedy sa pozrieme aj kúsok za seba a povieme, že po roku. Ja som čakal, že nejaký po roku si sadneme a povieme, že toto sa z hľadiska úspechu vo voľbách udialo. A potom teda nastala nejaká zodpovednosť medzičasom. Je tu výmena na, alebo switch na poste premiéra a ministra financií. A ak odo mňa budete... očakávať komentovanie centrálnej politiky, som viac divák ako jeho tvorca. To je moja odpoveď. To ale svedčí o tom, že tá strana veľmi nefunguje, nie? Toto ľudia aj počúvajú a nevidia, ako sa tvárite ani čo robíte s očami. Že teda nejak... Ja si myslím, že funguje v parametroch centrálnej politiky, je tu, ale ja jednoducho neviem, ja som iba zdvihol oči, že ak je to váš náhľad, ja nemôžem potvrdiť, že nefunguje, funguje. No, ste vy spokojní s tým? Ja si myslím, že mali by sme o mnoho viacej komunikovať nielen na centrálnej úrovni a komunikácia by sa mala diať iba cez poslanecký klub a vládu, ale proste... Poďme viacej. Viem, že vytvorili nejaké snahy robenia štruktúr v území a podobne. Len na teraz pre mňa je to, že strašne pomalý proces a dozvedám sa veci, kedy viac sprostredkované ako reálne by som mohol byť pri ich tvorbe. Bol Igor Matovič dobrý premiér? Myslím si, že ťažko typu zadania, do ktorého teda bol osadený pri rozbehu krízy a pandémie. Sú niektoré očakávania, ktoré naplnil, no a veľa bolo takých, ktorých by som ja osobne riešil inak. Podali by ste, že sa mu nepodarilo pretaviť z toho opozičného politika do nejakého štátnika? Tá funkcia premiéra očakáva, teda ľudia očakávajú iný typ správania, ako je to v opozícii? Koľko ľudí, toľko chutí, to ja neviem celkom. Predpokladám, že to, čo očakávajú ľudia, je vytvorené na to inštitucionálny proces, vlastne voľby. A ja si myslím, že Igor Matovič bol na politickej scéne dostatočne dlho na to, aby vedeli, za aký typ politika on je. Či on naplnil očakávanie ľudí, ktorí mu dali dôveru, to je na každom jednom z nich. Ja som povedal za seba, že bolo treba nastavovať aj počas ťažkého riešenia krízy viac
vyváženie si rozhodnutí, viac komunikácie a potom robiť rozhodnutia. A bolo viacero chýb. Ja teraz ako, neviem, bol som pozvaný na rozhovor ohľadom očkovania. Už som sa ocitol teraz ako keby v hodnotení vlády. Ja nie som ani opozičný, ani koaličný politik. To chcem zdôrazniť. Ja som nekandidoval vo voľbách úplne zámerne, pretože si myslím, že tento typ vyššieho samosprávneho manažmentu, ako sú samosprávne tak kraje, zase potrebuje... Chcete iný... povedať, že vy už nie ste Oľano, alebo... Ja vám nechcem povedať, že nie som Oľano, ale že príliš málo zasada taký orgán, ktorý tu dvakrát spomínate, na to, aby som sa mohol cítiť jedna... zodpovedný za rozhodnutie. Čiže predsedníctvo Oľano je asi orgán, ktorý sa v redukovanej podobe, predpokladám, schádza často. Ja som nie na všetkých stretnutiach tohoto orgánu. Lebo vás nepozývajú? Áno. Vymenil sa premiér. Myslíte, že by sa mal vymeniť aj líder Olano? Nie. Prečo? Že prečo si myslím, že sa nemá vymeniť? Nemá sa vymeniť v tejto dobe. Myslím si, že sú na to orgány, ktoré to majú riešiť v hnutí a dúfam, že pandemická situácia dopraje tomuto hnutiu aj stretnutie nielen v nejakej online podobe, ale budeme môcť mať nejaký typ kongresu a povedať si nejaký typ zhodnotenia toho, ako to bolo pred voľbami, akým spôsobom sme sa dostali za rok počas vládnej zodpovednosti ako najsilnejšieho politického hnutia. A čo teda budeme očakávať a potom môžeme aj otvoriť debatu o nejakých personálnych otázkach, ale ja si teraz nemyslím, že je ako keby na programe dňa líderský post Igora Matoviča v hnutí Oľano a konkrétne výhrady by som ja radšej adresoval dovnútra a jedna z nich je, a už sa k nej vracieme tretíkrát, za čo sa ospravedlňujem, a že potrebujeme sa viac rozprávať nielen na tej úrovni parlamentno-vládnej, ale aj hlbšie. Lebo si myslím, že aj na základe mnohých neodkomunikovaných vecí sa udialo dosť veľa chýb a môžeme tomu predchádzať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do redakcie. To bol Jozef Vyskupič, trnavský župan. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Viac tam bolo centrálnej politiky, ako som chcel, ale asi sa to dalo. Nebolo, očakávať. Rozprávali sme sa 37 minút a o centrálnej politike z toho 5 minút, takže sa vám to len zdá, lebo asi ste sa pri tých otázkach asi som sa viac zapotil. Ja som Monika Todová a do počutia na budúce.